a utrpenie, ktoré sprevádzali tento nezmyselný konflikt. Druhá svetová vojna nebola len o veľkomocenských ambíciách niekoľkých krajín, ale bol to civilizačný boj proti krutosti, zločinom, proti ľudskosti, zvrátenému pocitu nadradenosti. Genocída celých národov sa diala nielen na bojovom poli, ale aj na civilnom obyvateľstve, pracovných a koncentračných táboroch. Spomeňme si na obete Ostroni, Grúni, Kľaku, Kremničke, Osvečine, Treblinke a ďalších mestách. Dnešný deň, ale aj ostatné dni si treba pripomenúť hrdinstvo osloboditeľov, ktorí bojovali a obetovali to najcennejšie, čo mali, ako svoje životy, aby zbavili Európu od nacizmu a vyhrali boj nad pliagou 20. storočia. Obete týchto hrdinov nemožno ničom nahradiť, ich pamiatku si však môžeme pripomínať najmä naplňaním ich snov, nádejí a ideálov na život v miery, slobode, bezpečí a demokracii. Dovoľte mi uctiť si v tejto chvíli pamiatku padlých pri oslobodzovaní nášho drahého Slovenska. Vážení spoluobčania, prajem vám všetkým pevné zdravie, život v miery, šťastie a spokojnosti. Vážené dámy, vážení prítomní, milí priatelia, dovoľte mi, aby som mohol pri dnešnom slávnostnom dni 78. výročia ukončenia druhej svetovej vojny odovzdať pamätné listy udelené Ústrednou radou v Bratislave.
Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, Ústredná rada Bratislava, udeľuje pamätný list starostovi obce a členovi základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Národnej Antonovi Šandorovi k 78. výročiu Dňa víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny v Európe za trvalé udržanie odkazu protifašistického odboja, za národné a sociálne oslobodenie a za aktívnu spoluprácu so Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Zároveň vášmu starostovi a nášmu členovi Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov chcem aj dnes pri tomto pamätníku odovzdať preukaz člena SZPD. Pán starosta, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej by som chcel v mene Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Ústrednej rady v Bratislave odovzdať pamätný list členovi základnej organizácie Nacínej Cyrilovi Ivanovi k 78. výročiu Dňa víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny v Európe za trvalé udržanie odkazu protifašistického odboja, za národné a sociálne oslobodenia a za aktívnu spoluprácu so Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Pomaličky, pán Ivan, nech sa páči, gratulujem. Aj my si do tebe ďakujeme, že si aktívny člen. Áno, Štefan Ivan. Môj otec. Tak, ďakujeme tebe za spoluprácu. Ale v prvom rade by som chcel poďakovať svojim predkom, ktorí položili životy, aby my sme mohli žiť v miery a vďaka ním si sa narodil aj ty a ty si tu s nami. Ďakujeme. Bojujeme spoločne. Noxum maliac padol. Áno. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov Ústredná rada Bratislava udeľuje pamätný list predsedničke základnej organizácie SZPB v Nacínej Vsi Alene Mackovej k 78. výročiu Dňa víťazstva nad fašizmom a ukončenia druhej svetovej vojny v Európe za trvalé udržanie odkazu protifašistického odboja, za národné a sociálne oslobodenie a vlastnú spoluprácu so Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Podpísaný inžinier Pavol Slečka. Gratulujeme a tešíme sa, že v miery môžeme takto vzdávať úctu osloboditeľom. Hej, tak. Ďakujem. Druhá svetová vojna si vyžiadala mnoho obetí na životoch, zaznamenala nešťastie pre mnohé národy. Dnes sme sa stretli, aby sme si pripomenuli 78. výročie ukončenia tejto udalosti. S úctou a vďakou spomíname aj na hrdinských bojovníkov, vojakov, partizánov a ilegálnych pracovníkov, ktorí odolávali presile, no napriek utrpeniam a obetiam kliesnili cestu aj nášmu dnešnému životu. Česť a sláva pamiatke všetkým obetiam fašizmu a nacizmu. Chcela by som sa poďakovať všetkým, že ste prišli vzdať úctu a vďaku padlým v druhej svetovej vojne. Zároveň ďakujem predsedovi oblastného výboru protifašistických bojovníkov pánu Pregovi za jeho účasť a pamätné listy, ktoré nám boli pri tejto príležitosti odovzdávané. Ďakujem. Zapálila sviečku za môjho otca.
ja vám ďakujem všetkým, že sme sa takto zišli a ctíme a vážime pádovu situáciu v druhej svetovej vojne a budeme si stále pripomínať. Ďakujem.